Spadne ti sánka, ale tá vanilková chuť v tvojej zmrzke, jogurte či koláčoch môže pochádzať z bobrých výlučkov priamo z jeho riti a je to úplne legálne. Do piče! Túto vecičku volajú castoreum a ťaží sa zo špeciálneho vačku pri bobrej riti, kde sa mieša s jeho močom. Bobry to používajú na značkovanie teritória, jasné? Potravinársky priemysel to využíva, aby bol tvoj dezert voňavejší, lebo je tam kopa sračiek, čo smrdia ako vanilka a malina zároveň. Na etiketách to figuruje ako prírodná aróma a výrobcovia ti nemusia písať, čo je tam presne za bordel. Takže nikdy nevieš, či si žral bobriu riť, alebo nie, ty kokot. Castoreum sa používa už vyše 100 rokov, dávajú ho do zmrzky, cukríkov, žuvačiek, do kofoly a dokonca aj do drahého chlastu. Pričom cena za túto sračku je astronomická, okolo $70 za kilo. Bobra buď zabijú, alebo ho chytia do pasce, vyrežú mu vačky veľké ako vlašský orech. Vysušia ich a rozomelú na prášok, ktorý potom rozpustia v liehu a majú z toho tú smradľavú, voňavú tekutinu. Americký úrad pre kontrolu potravín Castoreum oficiálne uznal za bezpečné pre ľudí a povolil ho používať v žrádle bez akýchkoľvek obmedzení, kurva. To je fakt drsné, ale presne tie vaky z bobrie riti vydávajú tú vôňu, čo ľudia zbožňujú už stáročia. A celé je to len o tom, čo tie kurvy žerú. Bobry žerú kôru stromov, listy a vodné rastliny, kde je kopa prírodných olejov a voňavých sračiek. Všetko sa to hromadí v ich vakoch a vytvára unikátnu arómu. V castoreu je vyše 40 pičoviniek, ktoré dokopy vytvárajú sladkú, teplú arómu podobnú vanilke s náznakmi dymu a kože. Parfuméri pchajú bobrovú žľazu do drahých kolínskych už 300 rokov, lebo zvýrazňuje iné vône a drží ich na koži aj 8 hodín. V potravinárstve sa castoreum ujalo, keď výrobcovia zistili, že pravá vanilka stojí brutálne prachy a umelá vanilka je zase príliš nudná. Bobria žľaza dáva presne tú komplexnú hlbokú chuť, ktorú proste nevyčaruješ v labáku, preto ju dodnes dávajú do prémiových produktov. Jeden bobor dá tak 100 gramov castoreumu, takže na priemyselné účely treba zabiť kopu zvierat, hoci výrobcovia tvrdia, že ho používajú vraj málo. Lovci bobrov v Kanade a Rusku na tom zarábajú celkom slušné prachy, keď predávajú tie vaky priekupníkom. Tí ich potom prepredávajú potravinárskym korporáciám za prehnané ceny. Do piče bobrie sekréty nájdeš v hromade žrádla, čo žerieš každý deň a ani o tom netušíš. Zmrzlinári si riadne idú castoreum na vanilkové a jahodové príchute, lebo to robí vôňu bohatšou a vydrží to dlhšie ako bežné arómy. V sladkostiach to pchajú do čokoládových bombónov, koláčov a keksov, aby posilnili sladkosť a pridali ten útulný smrad, čo ľudia milujú od detstva. Žuvačky a lízanky s malinovou či vanilkovou príchuťou tiež môžu mať castoreum, pričom výrobcovia nemusia uviesť zdroj, ak napíšu len prírodná aróma. V chľaste bobriu šťavu používajú do likérov, vodky a koktajlov, hlavne do tých, čo majú mať sladkú, plnú chuť s drevitými tónmi. Fakt, aj niektoré cigy pchajú castoreum do tabaku, aby bol dym mäkší a príjemnejší, hoci o tom nikto ani muk nepovie. To najväčšie svinstvo je, že dopátrať sa, či v tvojom produkte je bobria riť, je skoro pičovina, lebo zákon nevyžaduje detaily o zložení prírodných aróm. Firmy to zneužívajú na max, vedia, že ak ľudia uvidia na obale bobrie sračky, predaje im pôjdu do piče, takže držia hubu a schovávajú sa za tie pojebané formulácie. Úplne ma jeblo, keď som zistil, že tie veľké potravinárske korporácie schválne lobujú za zákony, ktoré im dovolujú neuvádzať presné zloženie prírodných aróm. Lebo, chápeš, ak sa ľudia dozvedia, že žerú výlučky z bobrej piče, predaje pôjdu do piče, aj keď je to technicky bezpečné a používa sa to stáročia. Potravinársky priemysel cpe kurva milióny dolárov do lobingu, aby termín prírodná aróma ostal čo najviac zahmlený a nevyžadoval žiadne detailné popisy. V Európe a USA nie sú zákony, ktoré nútia výrobcov uvádzať, čo presne je v prírodnej aróme. Stačí napísať, že je to z prírodného zdroja a je to v piči. A čo je ešte horšie, americké úrady klasifikujú castoreum ako celkovo bezpečné a táto kategória vôbec nevyžaduje žiadne ďalšie testy ani upozornenia na obale. Priemysel tvrdí, že castoreum sa používa málo, akože 100 kg ročne na celú Ameriku, lenže to sú neoverené sračky priamo od výrobcov, nezávislá štatistika proste nie je. Niektoré firmy sa potichu vykašľali na castoreum, keď vegáni a aktivisti za práva zvierat narobili bordel na nete, no väčšina drží hubu a používa to ďalej. Zisk je jasný ako facka, na čo platiť za drahú vanilku alebo vyvíjať umelé náhrady, keď môžeš proste zabiť bobra a vyrezať mu tie pičovské vačky.
To je síce riadny hnus, ale máš spôsoby, ako sa vyhnúť bobrým výlučkom v žrádle, aj keď budeš musieť čítať etikety ako nejaký magor a minúť viac prachov. Ak je na obale napísané prírodná aróma, napíš rovno výrobcovi a pýtaj sa, čo presne v tom je. Nemusia síce odpovedať, no niekedy predsa. Kupuj vege žrádlo s označením vegan, lebo tie ti garantujú, že tam nie sú žiadne zvieracie zložky, vrátane výkalov z bobrejry hviezdička, i síce stoja viac. Na etiketách hľadaj presné názvy ako vanilkový extrakt alebo vanilín. Znamená to, že dali buď pravé struky, alebo umelú prísadu, ale bobra tam, do hviezdička ti nenájdeš. Peč si dezerty sám z obyčajných surovín. Kupuj prírodné vanilkové semienka alebo kvalitný extrakt z overených zdrojov, tak budeš k hviezdičkarva presne vedieť, čo žerieš. Maj na pamäti, že kastoreum nie je jediný hnus, čo schovávajú pod termínom prírodná aróma, môže tam byť hocičo od hmyzu po pleseň. Hoď odber na kanál a zostaneš v hviezdička. Pred nami je ešte kopec sračiek, čo si doteraz nevedel.